coração se arde da mulher de Alexandre. Raz, dva, už ideme aj ja. Máme 15 minút. Posledných 15 minút roku 2014. A už tu máme aj prvé petardy. To znamená, že nás čaká rok 2015, tak my veríme, že bude tým najlepším rokom, aký si prajete. A ja si myslím, že by sme mohli zapustiť do nejakej skvelej súťaže. Takže máme tu niekoho, kto by si chcel ešte v tomto roku 2014 zasúťažiť a odísť, ukončiť ho ako víťaz. Áno, ja máme myslím, že tu máme jednu. Takisto ešte potrebujeme jedného človeka, ktorý by si s nami zasúťažil, aby sme odovzdali nejakú super cenu. My sa presúvame. Ďakujeme veľmi pekne. A ja som Laco. Aj ty si Laco. Ďalší Laco? Žirafa. Žirafa. Inak ja by som ešte povedal, že máme v roku 2014 v zoologickej záhrade v Bratislave narodenú malú žirafu. To nám priniesol rok 2014 a prišla medzi nás. My sa veľmi tešíme. Díky. Áno, nič som nerozumel, takže máme tu štyroch súťažiacich. 1, 2, 3. No dobre. No poď sem, Laco, čo robíš? Jednoduché, budete kričať Silvester! A kto bude mať najdlhšie do Ečko a toto najdlhšie dotiahne, tak ten vyhrá skvelú cenu. A poďme na to. 3, 2, 1, štart! Silvester! Podporíme ho! Stop, máme 11 sekúnd. Nemôžem oponovať, nemám argument. Uvidíme, ako sa mu bude dariť. Kto ide? Milan ide? Milan, poď. Nie, Milan, poď. 3, 2, 1, štart. Silvester. To je také spevácké. Tohto berte do kapely. Do kapely. No dobre, uvidíme. Wrestling tu nebude, to bude možno neskôr. Poďme na to. Start! Stop! 19 sekúnd! Si oslávený. Pán je numero 34. Dobre, ja si myslím, že radšej mi odovzdaj mikrofón, lebo sa mu ešte niečo stane. Každopádne máme tu víťaza. Si posledný víťaz roku 2014. Nech sa páči vínko. A my máme podľa mojich hodiniek presne... Máme koľko? Presne koľko? 9 minút! A aký bude rok 2015? No určite, určite lepší. Aspoň dúfam, že si tak zaželáme všetci dnes, ako každý rok, a preto sme sa tu aj zišli. Ďakujeme veľmi pekne, milý kolega. Koľko máme do privítania nového roku, milí priatelia? Vy si pripravte hlasivky, pripravte si ľudí, ktorých máte okolo seba, aby ste mohli zapriať, vyboskávať ich. Mne to ukazuje necelé 4 minúty.
Áno, miešalo sa tu veľa emócií. Mohli by sme si dať ešte takú rekapituláciu, čo sme v tomto roku zažili. Tak napríklad sme mali zimné olympijské hry, tak... Po roku, aby sme sa spoločne rozlúčili s tým starým rokom a zároveň si spolu zaželali do toho nového roku, aby bol plný šťastia, lásky, spokojnosti vo vašich životoch, ale aj vo vašich rodinách. Takže dúfam, že takto tento nový rok spoločne uvítame. Ja som veľmi rád, že ste prišli a prišlo vás opäť viacej ako minulý rok. Dúfam, že táto tradícia nám zostane, aby spolu sme sa vedeli radovať z toho života, ktorý niekedy skutočne býva veľmi, veľmi vďačlý alebo veľmi žičlý voči nám. Takže ja ešte raz vám chcem zaželať v tom novom roku strašne veľa zdravia, pohody a spokojnosti vo vašich rodinách a u vašich najbližších alebo najmilších. Ďakujem pekne. A ja vám musím povedať, že máme jednu minútu k tomu, aby pripravte sa na to, že je tu rok 2015, rok plný nových predsavzatí. To znamená, že začneme počítať od 10. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Ja to mám vyhraný,
myslíte naozaj? Vy vôbec nie ste zlí, každý dá na svoj život.